Tak komu je to príjemné, si môže zatvoriť očka. A komu nie, tak môžeme iba počúvať. A ideme spolu do takej liečivej meditácie zameranej primárne na srdce. Môžete si predstaviť, že spolu vychádzame na takú lúku. Kde je jazierko, kde cítite, že sa chcete očistiť, tak si vyzlečete šaty, ponoríte sa do jazierka, požiadate vodu, aby vás očistila a tá voda vám čistí aj vaše fyzické telo a aj ostatné tela. A zhora vám na to prázdne miesto nateká svetlo stvoriteľa, alebo prežiaruje vás svetlo stvoriteľa. Vychádzate z toho jazierka a je tam pre vás nachystané biele rúcho, ktoré si oblečiete a vidíte pred sebou nádherný chrám liečiteľov. Tak spolu vychádzame po schodoch do toho chrámu. Až vôjdeme do vchodu. A v strede je nádherný stôl, vyzerá ako z kryštáľu. A okolo toho stolu stoja liečitelia, archanieli. A s úsmevom vás vítajú a vy cítite, že si chcete ľahnúť na ten stôl. A oni vám vravia, že vám radi pomôžu s témou srdca, vzťahov, aj na fyzickej úrovni témy srdca, aj na úrovni duševnej, duchovnej, psychologickej. A ako si ľahnete, tak tam pristupujem k vám aj ja a pokladám vám ruky na hrudník a spolu s archanielmi vám liečíme srdce. A vidíte viacero úrovní. Ukážu sa vám viaceré situácie z detstva, z obdobia, keď ste boli ešte v brúšku, alebo po pôrode alebo z pôrodu, z obdobia, keď ste boli dieťa v puberte alebo v mladej dospelosti a lieči sa viacero príbehov naraz, kedykoľvek prišlo k nejakému zraneniu na úrovni srdca a tá energia bolesti, hnevu, zranenia, tmavá energia sa mení na svetlo. Púšťa sa svetlo a láska do tých všetkých príbehov a preliečujú sa tie zranenia. A zrazu cítite takú jemnučkú, príjemnú energiu lásky, ktorá tam je namiesto tej bolesti, ktorú ste tam cítili predtým. Je tam taká nádherná energia. A potom vás berieme na vyššiu úroveň duše, kde vám s láskou ukazujeme viacero príbehov z iných životov vašich. Nemusíte ich vidieť. A púšťame svetlo do tých príbehov, do tých životov, kedy prišlo k nejakému zraneniu na úrovni srdca a vzťahov a partnerstva a lásky. A prichádzame k vám do každého toho života a prikladáme vám ruku na srdce a púšťame do svetla tú zradu, nejaký konflikt, traumu, zranenie, pocity zrady, opustenia, odmietnutia, hnevu, smútku
Prosíme Stvoriteľa, aby si to zobral do svetla. To prázdne miesto nahradzame svetlom Stvoriteľa. Cítite, ako sa vám zaceluje srdce, ako sa obnovuje, ako žiari, ako je celé také naplnené svetlom. A pri tom, ako vám liečíme srdce, vám ukazujeme vašich predkov, váš rod, aj ženy, aj mužov. A cez vaše vlastné srdce vysielate energiu svetla do celého rodu a žiadame, aby tmavá energia bola nahradená svetlom. V témach lásky, srdca a prosíme Stvoriteľa, aby si zobral tú tmavú energiu do svetla a nahradil ju svetlom. A cítite, ako sa vyťahuje tá tmavá energia z rodu a z tých príbehov a pozorujete, ako odchádza do svetla. A zhora prichádza svetlo Stvoriteľa a nahrádza to miesto v tých príbehoch svetlom. Ako by zaliala taká svetelná vlna celý ten rod a srdcia všetkých tých predkov a všetky tie príbehy. A prichádza tá svetelná vlna až k vám, až k vášmu srdcu, kde začne tá svetelná vlna čistiť váš priestor srdca a celú oblasť toho hrudníka. Vyzerá to ako taký svetelný oceán, taká vlna a očisťuje celý vnútorný priestor srdca. Každý pozostatok tmavej energie je premenený na svetlo. A tá svetelná vlna, ten oceán, čistí všetky boliestky a bolesti z tohto života, zranenia, prosby, ktoré neboli naplnené, očakávania, nejaké dúfanie v lásku, očakávania malého dieťaťa, že dostane lásku od rodičov, že dostane prijatie. Toto všetko tá svetelná vlna berie preč, očisťuje a namiesto toho tam prichádza nádherné svetlo a láska. A zrazu vidíte, ako prichádza nádherná bytosť Ježiša a Stvoriteľa, ako vám pokladá ruku na srdce a prelieva vám do srdca jeho nádhernú hrejivú lásku a svetlo. A s láskavosťou vám hovorí, že mnohé tie skúsenosti a bolestivé veci tu boli na zemi naplánované, ale ty si svetlo. A táto láska je skutočná a vždy tu bola. Iba tvoj rozum ťa presvedčil, že tá láska tu nie je pre teba, je tu stále. A nalieva to nádherné svetlo do vášho srdca cez jeho ruku. S láskavosťou sa najviac usmieva a do každého bolestivého miesta a ranky na srdci sa nalieva tá nádherná láska a svetlo Stvoriteľa. Zrazu cítite, ako sa zaceluje každá ránka, ktorá bolela, sa prelieva tým nádherným svetlom od Ježiša.
pozostatky energie, ktoré tam nemajú byť, odchádzajú do hora, do svetla. Z hora prechádza nádherný prúd svetla k vám a naplňa vaše srdce ešte na miestach, ktoré bolo potrebné preliečiť, a doplňa ich svetlom. A zrazu sa pozeráte na mnohé skúsenosti z vášho života z nadhľadu, ako na príbeh, ktorý sa vás na nejakej úrovni netýka, lebo ste svetlo, ktoré si sem prišlo prežívať, nejaké skúsenosti a zážitky. Zrazu pocítite obrovskú ľahkosť a radosť, že si môžete vlastne vychutnávať ten život a plynúť v tom, čo sa vám deje, v tej dôvere. A ešte sa prečisťujú časti srdca, kde boli nejaké pozostatky tmavej energie alebo ránky. Ešte odchádza symbolicky tmavá energia do svetla a hojí sa a zalieva sa svetlom to, čo tam mohlo byť boľavé v detstve alebo v dospievaní. Aj pozostatky toho odchádzajú preč. A vy sa zrazu ocitnete v priestore vlastného srdca, ktorý vidíte ako nádherný chrám a cítite, že je prežiarený svetlom, že je čistý a je tam čistý priestor, do ktorého presvíta svetlo a cítite iba ľahkosť, radosť a tú schopnosť milovať seba a ľudí okolo. Život. A potom sa vraciame naspäť do chrámu liečiteľov, kde ste ležali na stole a pocítite, že už je liečenie na konci. Pomaličky sa posadíte, postavíte, poďakujete sa liečiteľom, ktorí sa na vás usmejú a veľmi pomaličky vychádzate z chrámu von, schádzate po schodoch na lúku. Tu si vyzliekate biele rúcho, položíte ho na zem a obliekate si svoje šaty a vraciate sa veľmi pomaličky naspäť do tela. A keď to tak budete cítiť, môžete pomrviť prstami na rukách a na nohách. A keď to tak budete cítiť, môžete otvoriť očka